Oni ma asi poznajú. Neviem, kto je tu DJ, ale ďakujem, moja roková obľúbená pieseň. To tak funguje, dievčatá. Všimli ste si to? Na čo zameriame pozornosť, to rastie. Ale vždy, a ja si tak hovorím, keď ste tu prechádzali cez to pódio, hovorím, jaké dobré piesničky hrajú. Som zvedavá, čo mne zahrajú. Lup a je to tam. Rok, jak má byť. Zdravím vás, dievčatá, a blahoželám vám. Blahoželám vám, že tu dnes sedíte. Blahoželám vám, že ste stihli kúpiť vstupenku na osobnú konferenciu úspechu. Blahoželám vám, že ste sa nielen rozhodli, ale urobili aj aktivitu. A blahoželám aj všetkým, ktoré pozeráte doma z pohodlia domova. Možno ste dnes nemohli prísť, možno ste nestihli, možno, ale dôležité je, čo urobíte dnes po skončení tejto konferencie. Hovorí sa, že prítomnosťou si tvoríme budúcnosť. Ja si dovolím ale s tým nesúhlasiť. Ja si myslím, že práve naša budúcnosť ovplyvňuje to, čo robíme v prítomnosti. Skúsme sa nad tým trošku zamyslieť. Prečo ste tu? Skúste niekto na mňa vykriknúť. Prečo ste dnes prišli? Pre energiu. Pre inšpiráciu. Pre rady. Pre informácie. Každá jedna z nás má nejaký dôvod, prečo sme prišli. Ale ten dôvod nie je preto, že to chceme teraz. Ale dôvod je ten, že teraz chceme robiť to, aby naša budúcnosť bola taká, akú sme si vysnívali. Predstavte si, že by sme tu neboli. Že by sme si povedali, mne je tak fajne, všetci rozprávajú o tej zóne komfortu. To je také pohodlné. Ja si tam sadnem na ten gauč, dám si nejaké latečko, zapnem si niektorú z televíznych staníc a keď nebudem mať obľúbený program, nevadí, veď ich mám ďalších 100, prešťukám si. To je tá zóna komfortu. Keby sme boli v zóne komfortu, neboli by ste tu, ale položme si otázku, čo bude o mesiac. O mesiac budeme zase len šťukať televízor? A to je práve to rozhodnutie o tej budúcnosti, ktorá vytvorí tú realitu, ktorú robíme dnes. Na svete existujú dva typy ľudí. Tí, čo nakupujú a tí, čo predávajú. Obidve skupiny majú svoju hodnotu. A vo väčšine prípadov sa obidva typy zbiehajú v každom jednom človeku. My nakupujeme produkty zo skladu Mary Kay a predávame ich a posúvame s poradenstvom koncovej klientke. Čo je hodnotnejšie? Nakupovať alebo predávať? Oboje. Tak prečo máme zábrany chodiť robiť poradenstvo? Prečo sa často pri tom cítime trapne? Prečo si povieme, ja neviem, či mám znovu ísť za tou ženou, čo si o mne pomyslí? Kto nám dal právo súdiť same seba? A tak skúsme sa dnes rozhodnúť, a dnes ešte urobiť aktivitu k tomu, aby sme do konca tohto kvartálu opäť splnili hviezdičku. Akože prepáčte, veď ja som si myslela, že nestihnem svoje školenie. Toľko vás tu bolo na tom pódiu. Veď to nemalo konca. Ten had stále sa tu šinul a išiel a fotil. Odovzdajme to ďalej. Splňme hviezdičku ďalší a ďalší kvartál. Pretože nakupovať je rovnako dôstojné, ako predávať. Toto bola jedna z prvých rád, ktoré som ja dostala od svojej senior NSD Ilonky a ktorá mne prehodila celé uvažovanie o Mary Kay. Je to rovnako
dôstojné. Hviezdny program alebo hviezdička ale nie je náš cieľ. Ani by nemal byť. Je to naša cesta. Cesta k tomu, aby sme každý jeden deň žili plnohodnotne, aby sme si zarábali toľko peňazí, koľko potrebujeme na to, aby sme žili svoje sny a plnili sny našim najbližším. V momente, keď si zamilujeme tú cestu, tak nebudeme lipnúť na tom cieli. Mojím snom je vyšlapať na Mount Everest. Nič som ešte preto ale neurobila. Vôbec nič, iba zatiaľ o tom snívam. Predpokladám, že ten čas tak rýchlo plynie, že sa tam možno ani nedostanem. Je to veľmi náročné. Natrénovať, je veľmi náročné byť v takej nadmorskej výške. Ale ja milujem tú cestu. Milujem tú predstavu a milujem to, keď vybehnem do hôr a hovorím si, už preto niečo robím alebo nerobím? Nevadí. Ja milujem ten pocit, že už sa to deje. To je tá naša cesta. Darčeky, ktoré získavame za hviezdny program, sú úžasné. A viete čo? Vy ich naozaj potrebujete. Vy ich potrebujete, ale nie ako cieľovú destináciu. Vy ich potrebujete preto, aby vám neustále pripomínali tú prekonanú zónu komfortu. Aby nám neustále pripomínali, že dnes som získala tento darček, zoberiem si dnes na hodinku krásy túto kabelku a keď sa na ňu pozriem, tak budem mať odvahu spraviť záver hodinky krásy alebo ponúknuť príležitosť. Tie darčeky potrebujeme, aby sme stále mali na pamäti, že každý jeden deň môže byť cieľový. Každý jeden deň nám prinesie úspech. Každý jeden deň, keď večer lahneme do postele, si povieme, stálo to za to. Odkedy som prišla do tejto skvelej spoločnosti, a to predtým som nebola stvorená pre kozmetiku. Akože vôbec nie. Vyrastala som ešte v dobe komunizmu, v motorkárskom prostredí, kde bol svet iba, povedzme, že sa točil okolo roku a kozmetika tam nepatrila. Ja som vôbec nevedela, čo tu budem robiť. Ale vedela som, že chcem pomáhať ženám, ktoré majú problém s pleťou, lebo ja som ten problém mala. Vedela som, že nejako musím napredovať, ale nevedela som ako. Podnikanie z Mary Kay je veľmi jednoduché práve v tom, že tu máte návod. Vy to nemusíte vymýšľať. Nemusíte rozmýšľať, čo a ako urobiť a ako rozvíjať svoje podnikanie. Vám stačí plniť hviezdny program, Úspech v červenej, program DIQ, program pre nové Sales Director, program Auto z Mary Kay, program Top Director Strip, program NIQ Club a program NSD. Nič viac nemusíte vymýšľať. Ja som pokračovala, alebo keď som prišla do Mary Kay, tak som si povedala, že prvá hviezdička bude asi náročná. Kde mám zobrať tie peniaze? Veď ja som sem prišla preto, aby som pomohla sebe. Nemala som chuť obchodovať. A potom som si povedala, že veď som prišla zarábať peniaze a nie investovať. A tak som to urobila veľmi jednoducho. Povedala som si, že za prvý mesiac ošetrím každý deň jednu ženu. Bola som v tom čase na materskej dovolenke. Moja dcéra mala 9 mesiacov, syn 5,5 roka. Obaja boli vážne chorí a
A minimálne týždeň v mesiaci sme ležali v nemocnici. A ja som si povedala, že keď každý deň ma príde navštíviť nejaká iná mamička na materskej, deti sa pohrajú a ja jej ošetrím pleť. Nesplnila som za ten kvartál predajom celú hviezdičku. Splnila som polovicu. Ale za ten zvyšný zisk som si doskladnila do zvyšku zafírovej hviezdičky. Pretože same dobre vieme, že keď ideme do obchodu a nemajú našu veľkosť šiat, nechce sa nám čakať, kým nám ju dodajú, objednajú. Ja často nakupujem online a ako náhle vidím, že v online nejakom e-shope mi svieti doručenie na 2 týždne, tak to neobjednávam. Nechce sa mi čakať. A prečo si myslíme, že naše klientky budú čakať? Oni majú ten pocit hneď a oni si ho chcú odniesť domov. Druhý kvartál som zopakovala opäť zafírovú hviezdičku, ale už to bola hviezdička na komplet predají. Otáčala som sklad, ktorý som si vytvorila, nenavyšovala zatiaľ a odložené, respektíve zarobené peniažky som dala manželovi, aby si kúpil odťahovku. On dovtedy sa veľmi vysmieval, že čo ja chcem robiť s rúžmi, pretože dovtedy som nevedela, ako sa to používa. Nevedela som, či to je na lice alebo na pery. Trošku s nadsázkou. A ja som tajne tie peniažky odkladala a po skončení kvartálu som mu vyložila obálku. Jeho reakcia ale vôbec nebola, že by ma pochválil. Absolútne. Jeho reakcia bola typická mužská. Ktorý záložný účet si vybielila? A keď prišiel na účty a videl, že žiadny, tak povedal, to není možné. Tretí kvartál už bol úplne perfektný, pretože klientky už som nemusela, ako som sa zo začiatku bála, naháňať. Stalo sa mi to, čo sa stane každej jednej z nás, pokiaľ budeme pravidelne každý deň robiť. Začali ma odporúčať. A toto sú tie kontakty, ktoré potrebujete. Začali ma odporúčať. A toto sú tie kontakty, ktoré potrebujete. Pretože odporúčanie, keď vám príde žena na odporúčanie, ona už vidí výsledok na svojej kamarátke a ona za vami ide s tým, že si praje poradiť a vyzerať tak, ako jej kamarátka. Pri týchto kontaktoch už sa naozaj nenarobíme. A preto, pokiaľ tretí kvartál nestúpa úroveň vašej hviezdičky, tak sú tam 2 dôvody. Buď, a to je ten lepší, sme začali privádzať ľudí do tímu, a druhý, že sme sa trošku viacej hodili do zóny lenivosti. Ak máte pri 3. kvartále tento dôvod druhý, prosím, skúste si prehodnotiť tú budúcnosť. Lebo tá budúcnosť nie je nikoho iného, iba vaša. Každá jedna z nás si žije len a len svoj život. Nežijeme život NSD, nežijeme život kozmetických poradkyň a nežijeme život našich detí. Žijeme len svoj vlastný život.
Štvrtý kvartál je perfektný a mali by sme mať opäť diamantovú hviezdičku a k nemu už aj bezpodmienečne splnený minimálne jeden krok úspechu v červenej. Najlepšie, čo môžete spraviť, je, pokiaľ pracujeme konzistentne. Pretože ak nám príde klientka na hodinku krásy, nastavíme jej základnú sadu, príde druhýkrát, dáme jej doplnky, medzičasom si pýtame odporúčania, príde tretíkrát, naučíme ju líčiť. My sme tým urobili to, čo sa nebudete musieť učiť na pozícii sales director. A to je zaškolenie novej kozmetickej poradkyne. Ona bude opakovať len to, čo zažila u vás. A je to najgeniálnejší spôsob podnikania, aký naša zakladateľka pani Mary Kay Ash mohla pre nás vymyslieť a mohla nám ho odovzdať. Je tak jednoduchý, až si často hovoríme, že to nemôže fungovať. Je tak jednoduchý, až si hovoríme, že to treba trošku skomplikovať a pridáme tam nejakú prednášku. Ale keby tie ženy chceli chodiť na prednášky, tak sú na vysokej škole a nie u vás na kozmetickom poradenstve. Verím, že 3. a 4. kvartál tohto seminárneho roku skončí celá táto sála minimálne na diamantovej úrovni a oblečená v červených alebo nových direktorských kostýmov. A ja vám ďakujem za pozornosť.